Ahojte, volám sa Julka a dnes mám pre vás pripravenú balančnú zostavu zameranú na celkovú rovnováhu tela, na tréning rovnováhy, prax tichej sily. Tichej, pretože zvonku sa bude zdať, že sa nič nedeje, že sa proste len posúvame z asany do asany, ale vo vnútri budete cítiť, že pokiaľ vypojíte stred tela, tak tá koordinácia zlyhá. Tak môžeme začať. Uložte sa do tureckého sedu, do sedu skríženého. Vyťahneme sa za temenom hlavy do výšky. S nádychom spojíme dlane nad hlavou a s výdychom sa ukloníme smerom vpravo. S nádychom spojíme dlane a s výdychom sa ukloníme smerom vľavo. Tak, s nádychom opäť spojíme dlane. Uložíme ich na kolená. Posunieme sa do pozície motýlika. Vložíme si do prepletených dlaní chodidla a necháme klesnúť hrudník. Vrátime sa späť. Posunieme nohy dopredu. S nádychom vytiahneme dlane smerom hore a s výdychom ich uložíme na predkolenie, prípadne na kotník. A len tak voľne, je to prvý hlboký predklon, len tak voľne nechajte padnúť ramená a hlavu. Môžete si zakývať hlavou nie, alebo na znak áno. Tak, aby sme sa uistili, že tá šia je voľná, že krčná chrbtica je uvoľnená. A pomaličky vyrolujeme. Tak. Presunieme sa do sedu na pätách. Tak, dosadneme na päty. A budeme v takej miernej rotácii veslovať rukami. Takže ľavú dlaň si uložíme smerom na pravé koleno a pravou dlaňou opisujeme veľké kružnice zozadu dopredu. Pravú dlaň uložím na ľavé koleno a teraz ľavou rukou. S nádychom opisujeme veľké kružnice a uložíme ľavú dlaň na pravé koleno. Takto striedavo. Pravou dlaňou s výdychom sa vraciam a ľavá dlaň nádych a s výdychom sa vrátime. Ešte niekoľkokrát pravá dlaň nádych. Vrátim sa a ľavá dlaň nádych a vrátim sa. Skúste už ten pohyb viesť tak plynulo, aby tam neboli žiadne zádrhele a skúsiť ho zladiť s nádychom a výdychom. Posledné opakovanie. Pravá ruka nádych, výdych. A ľavá ruka nádych a výdych. Tak, dlane si prepletíme za chrbtom. Prepletíme prsty, ukazovačiky spojíme. S nádychom priblížime lopatky k sebe a obzrieme sa smerom hore. A s výdychom necháme klesnúť hrudník k zemi a vytiahneme tie prepletené dlane smerom hore. Pokojne si uložte čelo na podložku a chvíľočku zotrváme. Pomaly sa vrátime do roviny, vyrolujeme dlane, povedieme smerom späť a rozpletieme. Tak, posunieme sa do pozície mačky. Dlane si uložené na šírku ramien a kolena na šírku bokov. A niekoľkokrát skúsime rozvlniť chrbticu. S nádychom pohľad smerom hore a s výdychom sa pozriem dole a vyhrbíme. S nádychom pohľad smerom hore a s výdychom sa vyhrbíme. S nádychom pohľad hore a s výdychom sa vyhrbíme.
S nádychom pohľad hore a s výdychom sa vyhrbíme. Tak, vrátime sa späť do neutrálneho nastavenia a vyťahneme pravú ruku vpred, ľavú nohu vzad a už tu v takejto pozícii si môžeme trénovať balans. Skúste si dať pozor na ľavý bok, aby vám neprepadával, keďže nemá teraz priamu oporu. Takže vyťahneme sa za prostredníkom pravej ruky, za palcom ľavej nohy do diaľky a už balansujeme. Máme 2 oporné body. V tej balančnej zostave vám k udržaniu rovnováhy dopomôže váš zrak. Teda vždy sa skúste koncentrovať na jeden bod na podložke alebo v priestore. A oprite sa to svojou pozornosťou do tohto bodu, ktorý vám pomôže a poskytne vám ďalšiu takú pomyselnú oporu v tých balančných pozíciách. Tak, založíme ľavé koleno, pravou rukou si chytíme ľavý nárt a vyťahneme smerom hore. Tak, rozpletieme a vrátime končatiny na podložku. Budeme pokračovať do druhej strany. Vyťahneme ľavú ruku vpred, pravú nohu vzad a opäť potiahnem sa za prostredníkom ľavej dlane a za palcom pravej nohy. Oprite sa pohľadom do priestoru, zafixujte svoju pozornosť na jeden bod a chvíľu dýchajte. Založíme pravú nohu v kolene, ľavú dlaň posúvame cez oblúk smerom vzad, chytíme si pravý nárt a vytiahneme sa. A balansujeme. Ak už nájdete tú svoju rovnováhu, tak sa posúvajte svojou pozornosťou k vlastnému dychu. Takže keď už máte to fyzické telo zvládnuté, tak pozorujte chvíľu svoj dých. Rozpletieme a vrátime končatiny na podložku. Založíme prsty na nohách a posunieme sa do psa hlavou dolu. Párkrát si prešľapneme z pravej nohy na ľavú. Tak, stabilizujeme sa v psovi hlavou dolu a prikročíme si medzi dlane. Hlboký predklon. Uvoľnite sa, opäť si zakývte hlavou, áno, nie. Nechajte chvíľu visieť hornú časť tela. A skúste sa uvoľniť. A pomaličky vyrolovať stavec postavci až do úplného vzpriamenia. Tak, posunieme sa teraz k tej balančnej zostave. Stretneme sa v strede podložky. Uložíme si nohy viac ako na šírku bokov. Tak, ruky rozpažíme. A pravé chodidlo si z paralelnej pozície posunieme do vytočenia. Ľavé chodidlo ostáva v paralelnej pozícii a budeme pokračovať pozíciou trojuholníka. Takže posunieme sa čo najviac za pravou rukou. Predstavte si, že spredu aj zozadu ste zovretí medzi dvoma stenami. A keď už to ďalej nejde, tak preklopíme hornú rovinu tela smerom. Ľavá dlaň sa posunie smerom hore, pravá dlaň smerom dole. A už sme v tom preklopení. Pozor na to, aby sa vám nevyosla pánva, takže sa pekne vrátime do roviny. Je úplne v poriadku, keď tá pravá ruka nedotiahne až na zem, to nie je cieľom v pozícii trojuholníka. A chvíľu dýchame. Užite si ten ťah na ľavej strane vášho tela. A pomaly sa vraciame. Preklapame rovinu. A
teraz z toho vyosenia sa zasunieme späť. Ľavé chodidlo posunieme na vysokú špičku. Môžete odlepiť už ľavé chodidlo od podložky a chvíľu takto balansujte. Už si uvedomte, že vašou oporou je iba pravé chodidlo. Takže aktívne rozložíme váhu v tom pravom chodidle na podložke. A chvíľu ostávame v tejto pomerne jednoduchej pozícii. Skúste sa ťahať za temenom hlavy. Skúste tam nájsť ľahkosť. A teraz, keď skúsite koncentrovať zrak na jeden bod na podložke, preklopte vaše telo do pozície polmesiaca. Pravá ruka prechádza dole smerom k zemi. Ľavá noha sa dvíha, ľavá ruka sa ťahá smerom hore a chvíľu balansujeme v pozícii polmesiaca. Vrátime sa späť na začiatok. To ľavé chodidlo ešte neukladajte na zem a opäť nájdeme také pohodlie v tej rovnovážnej pozícii. Stabilizujeme sa, opäť využite silu jednobodovej pozornosti, oprite sa zrakom do priestoru. Tak a skúsime si chytiť ľavou dlaňou ľavé chodidlo. Pravá dlaň sa pridá, prepletieme prsty dlaní a vložíme si tam ľavý nárt. Skúste zatlačiť tým nártom do dlani a prirodzene sa vám otvorí hrudník. Môžete prejsť do takého príjemného hrudného záklonu. Nič veľké, ale prirodzene sa vám pootvorí hrudník, potvoria sa vám ramena, priblížia sa vám lopatky. Len tým, že zatlačíte nártom do dlani. Uvoľníme a posúvame ľavé chodidlo na pravé koleno, dlaň smerom hore. Otvárame teraz to ľavé chodidlo do strany, otvárame dlane a už sme v pozícii stromu. V tejto rovnovážnej pozícii sa zámerne vyosníme, aby sme opäť otestovali svoju rovnováhu. Takže pravou dlaňou prechádzam do úklonu a ukláňam sa k ľavému kolenu. Celý čas sa potrebujem sústrediť. Celý čas moje telo v tichosti pracuje, aby ma to pevné svalstvo zvnútra udržalo v tejto ľahkej pozícii, na pohľad ľahkej. Vrátime sa späť. Z pozície stromu prekrížime ľavé chodidlo cez pravé. Ostávame v takomto prekríženom postavení. S nádychom spojíme dlane a s výdychom hlboký predklon, ktorý je stiažený práve tou atypickou pozíciou chodidiel. Dlane si uložím do opory a odkročím si teraz pravým chodidlom smerom vzad. Pravá dlaň do opory a ľavú ruku vytiahnem smerom k stropu. Niekoľkokrát budem opisovať veľké krúžnice ľavou rukou a skúsime už teraz ten pohyb zladiť s dýchom. Ak je to pre vás náročné, skúste si uložiť pravé koleno na podložku, získate jednu oporu naviac. Nádych a výdych. Tak, dlane uložíme do opory a vytiahneme sa do pozície bojovníka. Spojíme dlane a prechádzame do rotácie. Pravý lakeť si uložíme za ľavé koleno. Opäť veľmi jemnučko, koordinovanie, aby sme to ustáli, tú rovnováhu a ten balans. Pomaličky koncentrovane sa vraciame späť do bojovníka 1. Otvárame dlane do rozpaženia, pokračujem tým pohybom až za chrbát, prepletíme dlane, spojíme ukazováky a prechádzame do pokorného bojovníka. Hlboký predklon a tie prepletené dlane vytiahneme smerom hore.
Pomaly sa vraciam späť, zatlačím do ľavého chodidla, prechádzam späť do bojovníka 1. Pravé chodidlo si posúvam na vysokú špičku a navážim sa už na ľavú nohu. Pravou nohou prekračujem ľavé chodidlo a môžeme vyskúšať pozíciu orla. Ak viete pokračovať v tom pohybe nôh ešte ďalej, tak si kľudne takto zaviažte tie nohy. Tak, ak to chce, môžete z tejto pozície dlani prejsť do trošku náročnejšej. Spojte si chrbty dlani, prípadne poďte so mnou do plnej verzie pozície orla. Ľavá dlaň v pravom uhle, teda ľavá ruka v pravom uhle. Pravú dlaň si podsuniem pod ľavú ruku, pod ľavý lakeť a takto krásne si to zapletiem. A už spojím sily, tak stiahnem stred tela a koordinovane hľadám ten balans. Využijem opäť jednobodovú pozornosť. Oprite sa svojou pozornosťou, svojim zrakom do priestoru. Chvíľu balansujte. Pozícia orla má krásnu symboliku. Je symbolom takého jasného zámeru a vytrvalosti, vnútornej vytrvalosti. Tak ešte chvíľočku. Zhlboka dýchajte, aby ste vytrvali v tejto pozícii. Pomaličky rozpletieme nohy aj ruky a s nádychom sa potiahneme smerom hore a s výdychom prechádzame do hlbokého predklonu. Pomaličky vyrolujeme stavec postavci. A opäť sa presunieme do stredu podložky. Tak, verím, že ste objavili veľa aha momentov, aj keď tá sekvencia pohybov vyzerá veľmi jednoducho a veľmi jemne, tak už ste zažili, akú silu zvnútra musíte vynaložiť na to, aby ste v tých jednotlivých asanách naozaj vytrvali, aby ste tam našli tú ľahkosť. Tak zopakujeme si to na druhú stranu, aby sme tú svalovú aktivitu vyvážili. Takže stretneme sa v takomto širokom postoji, chodidlá sú uložené širšie ako na šírku bokov, rozpážime dlane a opäť ľavé chodidlo si posunieme z paralelnej pozície do vytočenia. Pravé chodidlo ostáva paralelne, vyťahnem sa za temenom hlavy a bude nasledovať pozícia trojuholníka. Takže potiahnem sa za ľavou rukou, uvedomím si, ako keby som mala obmedzený manéver toho priestoru, ako keby som bola uložená medzi dvoma stenami. A keď už to ďalej nejde, tak preklapám rovinu tela. No, ľavú ruku si posuniem dole, pravú hore a už cítim ten ťah v pravej časti tela. Tak, pozor na tú pánvu. Častokrát sa preklápa na úkor toho, aby sme dotiahli nižšie. To nie je cieľom pozície trojuholníka, dobre? Takže správne postavenie pánvy a ľavá dlaň sa posunie len tam, kde to je pre nás možné. Preklapám rovinu tela. Ľavá ruka ma stále ťaha smerom vľavo a zasuniem celé telo späť. Tak pravé chodidlo si posuniem na vysokú špičku a už sa navážim na ľavé chodidlo. Chvíľu budeme balansovať v tejto na pohľad jemnej, nenáročnej pozícii. Tak a už cítim, ako pracuje celé telo, stred tela. Vyťahujem sa cez chrbticu až smerom za temenom hlavy, aby som to ustala. Opäť využite jednobodovú pozornosť. Vašou pozornosťou sa oprite o priestor, o nejaké miesto v priestore. Tak, pokojný dých, ale hlboký a pomaly sa začneme preklápať do pozície polmesiaca. Nikde sa neponáhľajte. Máme čas, priestor. Ľavá dlaň sa približuje k zemi a celý čas balansujem na chodidle.
Pomaly sa vraciam. Až do východzej pozície. Tak opäť uvedomím si, že sa ťahám za temenom hlavy. Tak pokrčím pravú nohu v kolene a vložím si pravý nart do pravej dlane. Pridá sa ľavá dlaň. Prekrížim si už, prepletiem si prsty dlaní a už mám pravý nart v dlaniach. Tak, zatlačím tým nartom do dlaní a prirodzene sa mi otvára hrudník. Pohľad ma prirodzene vedie smerom hore. Lopatky sa približujú. A ja opäť balansujem v tomto jemnom hrudnom záklone. Pomaličky uvoľním, ale neuložím pravé chodidlo na zem. Takže rozpletieme a pravé chodidlo si položím na ľavé koleno. Ruky ma povedú hore, pravé koleno sa otáča do strany, rozpažím. Už som uložená v pozícii stromu. Opäť sa vyťahnite za temenom hlavy a teraz sa zámerne v tej rovnovážnej pozícii otestujeme a my sa vyosíme. Ľavá dlaň ma povedie do úklonu smerom vpravo. Opäť pevný stred tela, istoto cítite, ako pracuje to telo zvnútra. Už sme si vytvorili také vnútorné teplo, aj keď zvonku sa nezdá, že by to bolo nejak náročne. Tak, s nádychom ma povedú dlane smerom hore, pravé chodidlo posuniem k ľavému do prekríženia a prechádzam do hlbokého predklonu. Ten hlboký predklon je v tomto uložení chodidiel o niečo náročnejší. To isto cítite teraz, ten ťah v nohách. Dlane si uložím do opory a skúsme si odkročiť ľavou nohou smerom vzad. Ľavú dlaň si uložím na podložku a pravú ruku smerom hore. Ak je to pre vás náročné, skúste si uložiť pokojne to ľavé chodidlo na podložku. Takže sa vytiahnem a párkrát opisujem krúžnice tou pravou rukou. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Dlane si uložíme do opory a vytiahneme sa do bojovníka 1. Spojíme dlane a budeme pokračovať rotáciou. Ľavý lakeť si uložím za pravé koleno a opäť balansujem v tejto rotácii. Skúste si okrem toho pohľadu, ktorým sa opierate v priestore, zatlačiť dlane do seba. Naozaj zatlačím pravú dlaň do ľavej a vznikla mi ďalšia opora, ďalšia sila, ktorá ma podrží v tej rovnováhe. S nádychom sa vraciam späť do bojovníka 1. Rozpážim ruky a plynulo prechádzam do prepojenia dlane za chrbtom. Nechám klesnúť hrudník a vytiahnem ruky smerom hore do pozície pokorného bojovníka. Opäť celý čas balansujem v pozícii. Pomaly sa vraciam, zatlačím do pravého chodidla a vrátim sa späť do bojovníka 1. Ľavé chodidlo posuniem na vysokú špičku, navážim sa prirodzene na tú pravú nohu a posuniem sa do stoja. Ľavou nohou prekročím pravú, ako keby som chcela dosadnúť. Ak môžete, poďte so mnou ďalej do prepletenia nôh. A pozícia rúk. Najjednoduchšia je spojiť dlane, prípadne si môžete spojiť chrbty dlaní
Alebo poďte so mnou do plného prevedenia pozície orla. Ľavú ruku si uložím v pravom uhle a pravú dlaň podsúvam pod ľavý lakeť. Možno si spojím chrbty dlani, alebo prechádzam ďalej až do plnohodnotného prepletenia, do plnohodnotnej pozície orla. Opäť skúste sa navnímať na silu tejto pozície, na to, čo z nej sála. Takže skúsim sa koncentrovať, ostať pevný a jasný vo svojom zámere. Mojím zámerom je zotrvať v tom pokoji, v kľude, aj napriek telesnému diskomfortu v tejto pozícii. Skúste dýchať a chvíľu zotrvať. Rozpletieme ruky a pomaličky nohy. Tak, došľapneme už na celé chodidlá. Tak, stretneme sa ešte na začiatku podložky, alebo v strede podložky. S nádychom spojíme dlane nad hlavou a s výdychom prechádzame do hlbokého predklonu, ktorý sa teraz po tejto praxi javí ako veľmi odpočinková pozícia. A postupne vyrolujeme stavec po stavci. A ja vám ďakujem za dnešnú prax, za dnešné cvičenie a verím, že sa uvidíme ešte pri ďalšom videu.